e-mail, na 7 laktáciách dosiahla 118 247 kg. Nádherné číslo, čo sa týka priemernej dennej celoživotnej užitkovosti 22,1. Zástupca zaraďuje toto zviera nádherné do galérie a prevezme si kópiu plemenného listu. Takže blahoželáme. Ďalším zástupcom je školské hospodárstvo Púšlák SRO. Poprosím zástupcu, aby prišiel zaradiť svoju dojnicu. Ja len dodám, že táto dojnica na 10 laktáciách nadojila 108 103 kg. Takže takisto prekonala. Poprosím pána inžiniera Víra, nech sa páči, aby zaradil dojnicu. Olga, sa páči sem zaradiť sám, pokorne. Takže ďalšia dojnica nám pribudla. Takže kópiu obdrží, ďakujeme, blahoželáme. Ďalším zástupcom, ďalším zástupcom je firma Farma Majcichov AS, ktorá dojnica dosiahla pozoruhodné, poviem, za 7 laktácií 106 523 kg. A čo sa týka priemernej dennej celoživotnej užitkovosti 26,2 kg. Poprosím zástupcu, aby prišiel prezjať, aby prišiel pánov žide. Blahoželáme. Nech sa páči zaradiť. Pripomínam...